odhalme spolu majstrovstvo Magnusa Carlsena. Čauky, mňauky, zdraví vás Myšík a dneska som pre vás vybral opäť jednu perličku, krásnu partiu z roku 2021, ktorú hral čiernymi Magnus Carlsen a bielými Vladimír Fedosejev. Priatelia, táto partia nie je žiadnym ohňostrojom obetí, ale pochopíme alebo ukážeme si v nej práve to obrovské majstrovstvo Magnusa Carlsena, ktorý dokáže tak využiť potenciál svojich figúr, ako to dokáže naozaj iba málo nielenže šachistov, ale veľmajstrov. A preto je aj zaslúžene stále aktuálnym majstrom sveta. Poďme sa teda pozrieť na túto partiu. D4, jazdec F6, C4, Magnus Carlsen bol čierny, Vladimír Fedosejev bol biely a po G6 išlo H4. Opäť tento motív veľmi, veľmi taký zaujímavý a v poslednej dobe asi aj celkom obľúbený medzi veľmajstrami. Ja iba spomeniem, že táto partia sa takisto hrala v roku 2021, konkrétne v auguste. Strelec na G7, jazdec na C3, D6, E4, jazdec na C6, D5, teda máme tu nejaký vývin, jazdec na E5, strelec na E2, H5. V jednej z partií som vlastne práve tento postup H5 ako keby kritizoval, ale v tejto chvíli mi to nepríde také dramatické, pretože ten biely má stále vlastne toho pešiaka ešte na H4 a tým pádom ten háčkový slpec nie je otvorený. Takže v podstate prichádza ako keby k takej blokáde na vyššie pole G4, kde by to biely potenciálne mohol otvoriť ťahom G4. Je teraz akože perfektne chránené, pretože tam páli pešiak, jazdec a ešte aj strelec. Takže to pole je doslova pre bieleho v tejto chvíli nedostupné. Dobre, ale poďme ďalej, lebo toto nie je úplne to hlavné z tej partie. Strelec na F4, malá ošáda, jazdec na F3, jazdec na F3, GX F3. OK, v tejto chvíli v podstate ten biely dáva najavo, že asi možno neplánuje úplne malú ošádu, ale teda, že sa možno pokusí o nejaký útok na toho čierneho kráľa. Či sa mu to podarilo zrealizovať, uvidíme. Prišlo C6. Magnus veľmi správne vlastne hneď ťahom C6 zahajuje otvorenie, alebo snaží sa o otvorenie centra, pretože biely kráľ v tejto chvíli ešte nemá spravenú ošádu, má k nej ešte pomerne ďaleko a v podstate čierne figúry sú všetky nachystané v nejakom takom vývinovom postavení. Takisto čierny kráľ má spravenú ošádu a teda veľmi prirodzený plán je vlastne nabúrať nejakým spôsobom centrum a pokiaľ by sa to centrum otvorilo, tak v podstate ten biely by mohol začať trpieť na slabosť jeho kráľa. Prišlo dáma na D2, DXC5, teda CXD5, CXD5 a král H7, A4. Jazdec na D7, teraz začína Magnus ako keby tak prevádzať svoje figúry, A5, F5. K tomuto ťahu nemám žiadnu nejakú poznámku, ale teraz vlastne keď sa na to pozerám, tak mi to dáva zmysel aj vlastne s tým, čo sme si povedali pred chvíľočkou, že Magnus tým jazdcom uskočil práve aj kvôli tomu, aby mohol zahrať F5 a zase snaží sa ako keby rozrušiť to centrum toho bieleho, pričom potenciálny útok by mohol potom byť vlastne na toho bieleho kráľa. Veža A3, jazdec na E5, strelec na E3. No a tu vzniká ako keby prvý akože fantastický moment toho Magnusa, kde doslova ako taký pianista, taký Mozart, ako ho aj nazývajú šachovým Mozartom, dokázal tú pozíciu akože skvele odhadnúť. Zahral F4, to znamená obetúvava pešiaka, ten biely ho aj zobral, ale Magnus vlastne za to získava otvorený F-kový slpec, po ktorom teda môže v budúcnosti vytvárať nejaký tlak. Úplne dá sa povedať, že zadarmo dáva pešiaka, ale nie je to úplne zadarmo, ale je to za to, že vlastne si aktivizuje svoju F-kovú väžu. Možno pre začiatočníkov, ale nielen pre začiatočníkov, aj pre mňa v zásade je to taký, sú to také ako keby vesmierne šachy svojím spôsobom, pretože dávam pešiaka, nič hmatateľné nemám v rukách, ale
Ale vlastne ten Magnus to vie nejakým spôsobom tak zhodnotiť, že vlastne za toho pešiaka stojí ten voľný stĺpec. No dobre, poďme ďalej. Strelec na D7, jazdec na D1. A opäť, skvelá myšlienka Magnusa, a to je obeť kvality. On jednoducho toho strelca teraz vyhadzuje na F4, dáma ho vyhadzuje. A prichádza nádherný motív. Strelec na H6, tá dáma je momentálne ohrozená, takže musí ustúpiť na G3. A síce čierny obetoval kvalitu, konkrétne väžu za strelca, ale jeho čiernopolný strelec bude odteraz maximálne dominovať celej pozícii. Hneď uvidíme, ako. Prišlo dáma na F8, jazdec na E3, a strelec na F4. Dáma je opäť napadnutá a všimnite si, akú neskutočnú sílu majú čierne figury, pretože strelec na F4 plus strelec na D7, nesmieme na neho zabúdať, doslova vyautovali najsilnejšiu bielu figuru z hry, to znamená dámu, a plus teda ešte aj väža na H1, tak tá je tiež mimo hry. Jednoducho oni sa nevedia dostať naspäť niekde do centra. Proste musí tá dáma ustúpiť, ustúpil s ňou biely na G2, ale nemá ako s ňou veľmi dobre prejsť. Dokonca aj teraz vlastne ten biely, no čo má robiť, malú rošádu potom, alebo ísť kráľom na D2 a tu si potom nabehnú do nejakých útokov. Je to veľmi, veľmi ťažká pozícia, to znamená, že ani nevie ten biely ako keby uhnúť tým svojim figurám, aby uvoľnili cestu tej dáme. A zároveň sa s tou dámou vlastne prirodzene a väžou nevie dostať naspäť ako keby do hry. Fantastická hra Magnusa. Väža na C8, väža na C3. Vymenil. A hneď ide na to. Dáma na C8. Napadá teda pešiaka rovno šachom. A opäť dávam do pozornosti. Všimnite si, ja to takto vyznačím. Jedna figura a druhá. Môžeme vlastne hovoriť iba o týchto dvoch strelcoch. Ako neuveriteľne fantasticky vlastne vyautovali úplne kompletne to kráľovské krídlo a tie bieleho figury, vlastne dámu a väžu. Oni úplne ich držia, chcel som povedať v šachu, ale nie sú samozrejme v šachu, ale nemôže sa bieli s nimi dostať späť do hry. To je proste niečo neuveriteľné, niečo nádherné. C4. B5. Hneď vlastne sa snaží otvárať tú hru, dostať sa dámou na tú druhú alebo prvú radu bieleho. AxB6, dáma na G1, dáma na A8. Opäť dáma teda smeruje z druhej strany ako keby k tomu kráľovi a stále platí to, čo sme hovorili, že tí dvaja strelci neskutočným spôsobom odrezali dámu a väžu, ale že kompletne zri. Ak si niekedy otvoríte nejakú knižku na tému stratégia a nájdete tam, že téma blokáda figur alebo nejaké že odrezanie figur od aktivity, tak táto partia by tam rozhodne nemala chýbať. Kráľ F1, no a už sa teda ten biely chce ako keby nejak tak vyšmiknúť, možno že kráľ G2 a vlastne dojsť tou dámou späť do hry. No a teraz Magnus prichádza s ťahom dáma A2, to znamená kráľ na G2 nemôže ísť, lebo by prišiel automaticky o strelca. Jazdec na G2. Inak, ja som si to naschvál ešte hodil do engine, aj keď to nezvykneme obiť veľmi často. A v tejto chvíli teda počítač hovorí, že táto pozícia je vyrovnaná. Čo asi je správne, pretože biely má nejakú materiálnu výhodu, na druhú stranu čierny má obrovskú aktivitu, ale v zásade zrejme asi nejakým opakovaním ťahov by biely dokázal nejakým spôsobom tú pozíciu držať. No ale nie s Magnusom. Magnus totiž to sa len tak ľahko neuspokojí s čímkoľvek. Dal šach, jazdec na E1, dáma na B2, teda opäť ohrozuje toho strelca a zabraňuje ústupu kráľa. Jazdec na G2, dáma na C1, jazdec na E1 a dáma na D2. Všimnite si tu, jak krásne vlastne sa ten čierny preštrikoval k tomu bielemu a približuje sa s tou dámou bližšie. To je doslova, že koncert na šachovnici, dáma na G2. No
A teraz v podstate ten čierny, ešte tu spraví taký PSUNK, LG7, veža G1, akože útočí na pole G6. To G6 je vlastne kryté jazdcom z pola E5, nakoľko biely už nemá čiernopoľného strelca, tak nedokáže toho jazdca vlastne nejako odtiaľ to nakopnúť. A ten pešiak na G6 je veľmi dobré. Kryté kráľ F8, ešte profilakticky ten Magnus vlastne ustupuje z nejakých možných napadnutí alebo šachov alebo čohokoľvek. Dáma na H1, tí strelci jednoducho normálne to je jak taká sieť, nepustia tú dámu von, E6. A teraz vlastne Magnus sa snaží rozohrať toho svojho strelca. Išlo veža na G3. Všimnite si, biely chce vrátiť materiál za toho brutálne silného čiernopoľného strelca. Samozrejme, otázka na vás, zobral to čierny alebo nie? Veľmi správne nezobral. Naopak, zobral pešiaka na D5, XD5 a prišiel strelec na F5. Opäť akože klobúk dole, tuto môžu šiltovku, že toto je tak krásna práca figur, že to je až neskutočné. Proste tí strelci, on maximálne využíva potenciál tých svojich ľahkých figur, ktoré, ja neviem, tí dvaja strelci majú momentálne možno hodnotu 15 bodov, ako tá dáma a veža, ktoré tu stoja proste úplne vyaltované. To je niečo neuveriteľné, neskutočné, ako... Ja neviem, pri Magnusovi je to až, že on až s takou ľahkosťou dokáže proste proti super veľmajstrom, ktorý ten Vladimír Fedosejev má 2700 elo, dokáže takto neskutočným spôsobom krásne aktivizovať svoje figury. Prišlo veža na G1, kráľ na F7, veža na G3, no a všetky čierneho figury vlastne sú teraz úplne maximálne aktivizované. Ten čierny sa nikde neponáhla, ale ešte ten jeho jazdec by v podstate mohol sa niekde lepšie zaaktivizovať. Nakoľko strelec je na F5, tak vlastne teraz je aj toho pešiaka na G6 v prípade nejakých takých akože útokov po tom G-čkovom stĺpci. To znamená, ten jazdec v tejto chvíli ešte ho môžeme vylepšiť a presne aj to, o to sa Magnus išiel pokúsiť, išiel jazdcom na D7, prišlo veža na G5. No a teraz už sa Magnus rozhodol, že tú vežu vymení. Prišlo jazdec na E5. No a v tejto chvíli, čo sa stalo, priatelia? V tejto chvíli sa biely vzdal. Vzdal sa a môžete sa pýtať, že prečo pre Boha živého sa vzdal? Veď keď sa na to pozrieme, tak dokonca biely má opešiaka viacej. No, má opešiaka viacej, ale jeho pozícia je absolútne stratená. Môžeme si pozrieť iba také akože kooperatívne varianty. Napríklad dáma na H4, dáma sa snaží dostať nejakým spôsobom naspäť do hry, prišlo by dáma na C1, napríklad dáma na D4, strelec na H3 šach a vlastne koniec, pretože ten biely stratí jazdca po tomto šachu a dostane asi aj mat veľmi skoro. Ďalšia možnosť, ktorá by tu bola po jazdec E5, napríklad dáma na H1, že by teda nešiel s ňou na D4, ale že sa niekde vráti naspäť, aby sa teda vyhol tomu šachu na H3 a opäť partia by mohla pokračovať jazdec na D3, teraz je vlastne napadnutý dvakrát ten jazdec na E1, takže musí to zobrať so strelcom, príde šach, ustúpi. No a teraz vlastne ten strelec stojí tak fantasticky, že poberie všetkých vlastne, alebo skoro všetkých pešiakov tomu bielemu, šach, uhne, vezmem, jazdec G2, strelec na D5, a tá partia je úplne hotová, pretože v tejto chvíli má zrazu čierny o dvoch pešiakov viacej, ale hlavne teda stojí absolútne v útočnej a palebnej pozícii. Tie jeho figury sú nachystané doslova zabiť toho bieleho a nehovorí teda o tom, že by, ja neviem, si mohli spostaviť dámu. No a ešte tu by mohol byť nejaký taký plán uvoľnenia, že F4 napríklad. Na po F4 by mohlo prísť dáma na F4, jazdec na F3, dáma na C1, šach, král G2, teda že sa z toho ako keby vymotá, ale tu by prišlo dáma H1, král H1, jazdec F3, strelec F3 a opäť by prišlo strelec na D3 a vlastne tí slabí pešiaci popadajú, alebo teda minimálne ten na C4. Tento pešiak bude futašiť do dámy a v podstate ten biely král je veľmi ďaleko na to, aby
aby to nejakým spôsobom stihol a dobehol ho. Veľmi krásna partia, hovorím, nečakajte, alebo teda nevideli sme tu žiadne talovské obete, ale čo mne sa obrovsky páčilo na tej partii, a pokiaľ teda máte radi šachy a trošku im rozumiete, tak verím, že si to vychutnáte, že ste si to takisto vychutnali ako ja. Ja to skúsim dať niekde sem, do tejto pozície. Hej, akým spôsobom vlastne Magnus dokáže aktivizovať a využiť maximálne potenciál svojich figur, a keď hovorím maximálne potenciál svojich figur, ešte vlastne sem dám toho strelca na F5, toto je tá pozícia, tak nehovorím ani o potenciáli, že strelec má hodnotu 3 a využiť jeho ako keby celý potenciál, ale vlastne on z tej jednej figúry, ktorá má hodnotu 3, dokáže vytlačiť potenciál, ako keby to bola pomaly dáma. To je proste neskutočné niečo, akým spôsobom ten Magnus vlastne dokáže hrať aj vlastne s veľmajstrami top svetovej triedy. Priatelia, ja vám ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Ak sa vám toto video páčilo, budem samozrejme veľmi vďačný za váš odber, like, dislike, komentár, prípadne kľudne mi napíšte nejaký tip na ďalšiu partiu. No a samozrejme, teším sa na vás pri ďalšom videu. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík.